Predstavujeme vám úplne nový bezdrôtový termostat BT730 od firmy Elektrobock. Ide o programovateľný termostat vhodný hlavne pro reguláciu elektrického vykurovania, ktorý vám pomôže znížiť spotrebu elektrickej energie a ušetriť tak vaše peniaze. Moderný dizajn s dotykovými tlačidlami zaručuje pohodlné ovládanie. Napájaním batériami nie je závislý na inštalácii a môžete ho umiestniť podľa potreby. Umožňuje ovládanie až 9 prijímačov, tým získate stabilnú teplotu celého priestoru bez chladnejších zón. Postupné spínanie eliminuje vysoké prúdové nárazy pri nábehu kúrenia. K dispozícii je niekoľko typov prijímačov s rôznymi spôsobmi montáže. Nájdete tak vždy ten, ktorý vám bude vyhovovať najlepšie. Funkciou otvorené okno zabránite vykurovaniu v dobe vetrania. Termostat automaticky zareaguje na prudký pokles teploty a vypne vykurovacie zariadenia. Táto funkcia má nezanedbateľný vplyv na ekonomiku vykurovania. Široko nastaviteľnou hysteréziou máte teplotu priestoru vždy úplne pod kontrolou. Inovovanou funkciou zámku kláves môžete termostat úplne chrániť pred nežiadúcou manipuláciou alebo umožniť zmenu požadovanej teploty vo vami stanovenom rozmedzi.